Tak zdravím všetkých klubákov Endrivers. V tomto videu by som vám chcel ukázať, akým spôsobom funguje náš nový registračný systém na akcie Endrivers. Predtým, ale ako sa do toho pustím, vám ukážem, že v skutočnosti nachádzam sa len v Telegrame, v našom botovi, kde pribudlo nové tlačidlo registrovať sa na akcie. Čiže ako náhle na ňo kliknem, tak sa mi otvára mini aplikácia. Vidím tu prehľad najbližších eventov, mojich registrácií. Ja by som ale veľmi rád chcel sa pridať na Nordschleife, kde vidím napríklad, že som medzi prvými, nakoľko nie je registrované žiadne auto, krajinu, mesto, dátum, dôležité informácie, ktoré si musím prečítať, nakoľko musím súhlasiť s týmito informáciami. Čiže prečítal som si, klikám áno, rozumiem, klikám registrovať. Na ďalšom kroku vidím, že moje informácie sú už predpísané v registrácii, čiže automaticky sa stiahujú databázy z mojich registračných údajov, moja HPZ, moje vozidlo, prípadne ak je to race event, či si beriem prilbu alebo potrebujem si požičať, čiže sledujem pre registráciu a vidím, že som úspešne registrovaný. Ak by som si rozklikol nejaké post registračné údaje, ktoré sú vlastne súčasťou už mojej registrácii, môžem ísť napríklad do Korea Tripu, kde vidím, že nie som sám, kde som napríklad s Jakubom Losom. To ešte by bolo aj v prípade Max P12, kde sme dokonca traja, každý z nás si berie dvoch so sebou, sme tu Češi aj Slováci. V prípade napríklad Korea Tripu, okrem toho, že si mám registráciu zobraziť a potom prípadne upraviť, tak viem v akýkoľvek moment sa dostať k samotným aktuálnym informáciám, aké je miesto stretnutia, nejaké cieľové miesto, prípadne celý trip. Tu nám mám vlastne len nejaké demo navigačné údaje, čiže keď si kliknem celú trasu, tak som presmerovaný do Južnej Kórey. Keď si dám hlavné podujatie, tak sa presúvam na Jeju ostrovy, slnečné ostrovy v Kórei, miesto stretnutia. Odlietame z letiska Viedeň. Čiže takýmto spôsobom sa viete veľmi jednoducho registrovať, viete si registráciu vymazať, upraviť, máte prehľad o najbližších eventoch a prakticky v priebehu 10 sekúnd svoju registráciu vybaviť.